Toto je Oldies Party Rádia Vlna u vás doma v Železnej Breznici. Aj takto môžu vyzerať naše rozhovory. Hop, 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 hop. Ja som vždy potom tu žila, lebo ja milujem Oldies. Je to mega, úplne super. Je to úžasná vlna. Výborne. Tu chalani perfektní, úžasne vás roztancujú. Tu je úplne ako keby sme sa vrátili do tej mladosti našej krásnej. Perfektní, pozitívni ľudia, vynikajúca hudba. Ten život je proste krátky a treba ho využiť na fakt, že každú sekundu a úplne naplno.